Vyrážame na ryby. Ideme loviť zubáča na Oravskú priehradu. Počasie nám vyšlo, je krásne teplo, slnečko nám svieti. Hladina je pokojná, bude sa veľmi dobre chytať. Predstavíme si zostavu, na ktorú budem loviť. Budem chytať na prúty Skandál. V ruke držím model o dĺžke 250 cm a vrhacej záťaži 30 g. Prút má veľmi tenký blank, citlivú špičku a je ideálny na lov aj takto z brehu. Ako naviják budem používať naviják Antigravity o veľkosti 3T alebo 3000. Ideálna veľkosť k tomuto prútu. Je to veľmi ľahučký naviják s skvelým chodom, s ktorým bez problémov človek odchytá aj celý deň. Na miesto vlasca som zvolil pletenú šnúru o hrúbke 0,12 mm. Je to pletená šnúra tvorená z 8 vlákien. Jej výhodou je malý odpor, dobre klza cez očka a rovnako pletená šnúra sa vyznačuje veľmi nízkou prieťažnosťou, čo mi umožňuje detekciu aj tých najmenších záberov. Je to veľmi dôležité, pretože budeme loviť vo veľkých hĺbkach a potrebujem cítiť každý jeden záber, každý jeden ťukanec. Koncový vlasec bude fluokarbón o hrúbke 0,3 mm. Zvolil som trochu hrubší priemer z dôvodu, že sa tu nachádza veľa prekážok a aby som zbytočne nestratil nástrahu alebo rybu v prípade, že sa bude vlasec a nástraha odierať o kamene. Teraz k samotnej nástrahe. Loviť budem na Zanderu Flexifloat o dĺžke 12 cm. Nástraha sa vyznačuje tým, že je vyrobená z veľmi mäkkého materiálu, ktorý navyše vo vode pláva. Taktiež táto nástraha je aromatizovaná, takže veľmi dobre láka predátory. Ja mám veľmi rád túto nástrahu kvôli jej štíhlemu profilu a veľmi citlivému chvostíku, ktorý veľmi dobre vibruje vo vode a je to ideálna nástraha pre lov zubáča, ale aj ostrieža. Budem k tomu používať jigovú hlavičku o hmotnosti 12 g a veľkosť háčika je 5, ktorá dokonale sedí k 12 cm nástrahe. Chytať budeme z tohto zatopeného mola. A ako vidíte, máme vysoký stav vody, je to spôsobené tým, že sa náhle oteplilo pred niekoľkými dňami, čo spôsobilo, že do nádrže pritieklo veľa vody. Každopádne pod nami sa nachádza prudká hrana, ktorá ide v podstate z 1 metra približne do 8 metrov. Je to ideálne miesto na lov zubáča. V zime sa zdržujú v týchto hlbších miestach a vyhľadávajú teda teplejšiu vodu na dne. Takže poďme to vyskúšať. Nástrahu sa snažím nahodiť čo najďalej. A po dopade nechám nástrahu voľne vyklesať na dno, pričom si kontrolujem odvíjanie vlasca z navijáka. Nástrahu mám na dne a teraz pomalými poskokmi vediem nástrahu po dne. Vždy sa ubezpečím, aby nástraha padla na dno a následne ju rýchlym cuknutím zdvihnem od dna, pričom udržiavam kontakt s nástrahou. Záber prichádza väčšinou ako rázny záber, rázny klepanec. Zachytil som o tú hranu, debil.
Dúfam, že to vyberiem von. Super. Dúfam, že to príde. Máme prvú rybku. Záber prišiel v podstate spod nôh, spod hrany. Uvidíme, čo to je. Nie je to veľká rybka, ale určite poteší. A je to malý ostriežik. Je to krásny ostriežik. Nemal problém s 12 cm gumou. Krásne v papulke. Sú veľmi pažravé. Takže poďme ho pustiť. Dúfam, že príde väčší. Dúfam, že to bude tentokrát zubáč. Uvidíme. To trošku väčšia ryba. Zobral krásne z diaľky, krásny záber, razantný. Uvidíme. Spadol mi. To už nenatáča. Bože, prečo? Rozhodol som sa vyskúšať inú farbu nástrahy. Možno, že ich to donúti k záberu. Žerte. No, bohužiaľ, stratili sme jednu rybu, ale taká je rybačka. Ďalšie zábery už na nešťastie neprišli, takže zmeníme miesto a skúsime šťastie tam. Skoro v zime dobre ryby žerú okolo obeda, takže dúfam, že to bude aj dnes a že sa nám podarí teda niečo chytiť. Ideme na miesto, kde je menej ľudí asi. Prišli sme na nové miesto. Tiež sa tu nachádza hlboká voda. Je tu veľmi prudký zráz. A je tu aj o mnoho pokojnejšie, nefúka tu vietor. A radi sa tu zdržujú dravce. Je tu taká zátoka, teká tu potok. Takže je tu veľa poteru a dravce veľmi radi navštevujú toto miesto. Takže vyskúšame to tu. A lovím rovnakým spôsobom, takže na prepad s gumenou nástrahou. Niekedy pri ťahaní nástrahy je vhodné meniť rýchlosť ťahania a aj prezentáciu. Takže napríklad na miesto jedného plynulého potiahnutia môžeme urobiť sériu potiahnutí a pracovať trošku viac so špičkou a oživovať nástrahu. Alebo môžeme plynulo ťahať na dnom. Jednoducho
ukázať tomu dravcovi niečo nové a tak ho vyprovokovať k záberu. A máme rybku. Není veľká, ale asi ostriež. Zmena ťahania priniesla ovocie v podobe ryby. Tak, malý ostriežik. Ale potešil, tak ho pustím. Pri chytaní som mal kopec malých ťukancov, zrejme to boli ostrieže, takže skúsime sa zamerať na ostrieže viac, použijem menšie nástrahy, takisto použijem ľahší prúd. Je to znova skandál, ale teraz o hmotnosti vrhacej záťaži 15 gramov. A použijem našu novú nástrahu Twista Eeltail o dĺžke 6 cm a použijem ju v kombinácii s jigovou hlavou o hmotnosti 3 gramy. Na ryby som sa vybral v týchto topánkach, Snowtexoch. Je to skvelá izolovaná obuv, vhodná do studeného počasia. Vynikajúce je, že človek s tým môže ísť aj do vody, pretože táto časť je pogumovaná a sú výborné, hrejivé a ideálne na rybačku, ako je dnes. Mohla by prísť taká normálna ryba. Už som dlho bez záberu. Takže toto miesto nám neprinieslo veľa rýb, v podstate len jedného strieža, takže znova zmeníme miesto a teda ešte jedno miesto. A nič, budeme len dúfať. Ideme sa ešte vrátiť na miesto, kde sme boli ráno. A verím v kostiach, že tam ešte by niečo mohlo prísť. Musím to ešte vyskúšať. Verím, že tam príde ešte jeden záber. Takže poďme na to. Zase sa mi to domotalo. Som nadšený a idem na to. Tak po chvíli prišiel aspoň maličký zubáčik v podobe tohto naozaj maličkého zubáčika. Op. Už sa pýta naspäť do vody. Tak ho pustíme. Máme ďalšiu rybku. Nie je to nič veľké, ale je to zubáčik. Pekný zubáčik. Krásna rybka. Trošku sa nám zježil. Ešte stále verím, ešte dúfam, že príde posledný záber. Takže to ešte vyskúšame, kým sa nezotmie. Obávam sa, že
z tohto miesta už asi nič nevykúzlime. Takže asi posledný hod a poberieme sa domov do tepla. Dnešný deň sme si užili, mali sme veľmi príjemné slnečné počasie, bolo teplo, nefúkalo, dokonca sa nám podarilo chytiť zo pár rýb, za čo som veľmi vďačný a bol to veľmi príjemný deň na rybách. Ahojte.